Sexy mimi. Daleko je. Čo robíš? No dobre. Boskávam. Urs. No boskávam. Boskávam. Keď ste sa dnes ráno zobudili, určite ste ani netušili, ako bude vyzerať dnešná hodina slovenčiny. Rád by som vás privítal pri sledovaní nášho malého, krátkeho... Nepočítam to v kose. A ja kebyže robím úvod, tak by som mal akože... To by dobrý efekt, iba ústa keby išli. Boskávam. Boskávam. Keď ste sa dnes ráno prebudili... Boskávam, keď si sa dnes ráno zobudili, určite ste netušili, ako bude vyzerať dnešná hodina slovenčiny. S objasňovaním, ktoré nám bližšie približujú. Interpretácia úzko súvisí s objasňovaním, ktoré nám Michal a striedením, ktoré nám objasnil Dávid. Dobre, stop. Skupiny pojmú do podskupín. Čo? Ale zahrania do podskupín a podľa znakov nejakých, nie? Tak? Či nie? A podľa znakov a príkladky uvádzame a porovnávame, hej? A to 10, čo? A v poznámkach sa využíva a tak. Saute. Ale bude opačne, keď ma nebude opak. Že to vyzeralo nejak. Raz, dva, tri, štyri. A teraz pozerám. 3, 2, 1. Môžeš. Boskávam. Keď ste sa ráno zobudili, určite ste netušili, ako bude vyzerať... Sakra, to bude zle. Môžeš. Boskávam. Keď ste sa ráno zobudili, určite ste netušili, ako bude vyzerať dnešná hodina... To nedám! Medzi tieto formy a postupy patrí triedenie, analógia... Nie. Rád by som vás týmto privítal pri sledovaní nášho krátkeho edukačného videa, v ktorom sa budeme zaoberať postupmi a formami logického myslenia. Ešte by som sa napil, ale... Takže. Ty nefotu, bude. Ty kere buzero. Analógia, inak nazývaná aj ako obdoba alebo podobnosť. Bože, koľko tam je. Ale však nezačne analógia. Že aj ďalšia od toho istého charakteru má niektoré vlastnosti rovnaké. Ty čo sa smie za tú kameru? Sa zaoberá skupinou podobných javov. B, C, D. 3, 2, 1, ideš. Pokračovali by sme analógiou. Analógia, inak nazývaná ako obdoba alebo podobnosť, sa Interpretácia alebo zjednodušenie. Hrdina je v kritickej situácii, námet pochádza z gréckej mytológie má priamočiary dej. Ne, to také... Bože. Ale dobre toto je. Ne. Čo? Dá s tou rukou. A od rána do večera. Píš, som to posral. Pádo. Interpretácia. Hrdina je v kritickej situácii, námet pochádza z gréckej mytológie a som presne tak. Ja by som vám niečo... Nie ja. Idem ešte raz, počkaj. Teraz by som vám povedal niečo o triedení. Triedenie, alebo inými slovami kategorizácia a klasifikácia, je postup logického myslenia, pri ktorom rozdeľujeme skupinu pojmov do podskupín podľa nejakých znakov. Uvádzame samozrejme aj príklady. Čo tam je? Ukáž. Napríklad poznámky z biológie, kde sme si rozdeľovali využívame pritom nejaké podobné znaky. Z biológie, kde máme rozdelenú lebku do chevy, matky, tu sa furt seknem. Však ty to nechci prečítať už tam. Nie, lebo zachytí alebo
Do riti! Dobre si všetko. Dobre, Matej, máme. Do riti. Predošlé alebo pôvodné tvrdenie. Interpretácia úzko súvisí, vidíš, ale však tu musíte byť. Aha. No, to čo nehovoríš? Maťko, ale prečo tak dýchaš? A také... Točíme, poď. Interpretácia. Počkej, sa to bolo ja. Poď. Ale poď hneď. Ďalšia bude interpretácia. Daj pauzu. Počas informácie pochopí alebo zachytí sakra. Už si mal dobre. Obsah, však som ešte iba začal. Z čoho potom ďalej môže vyvodiť, bože tie slova, obsah informácie, z ktorého potom vyvodí záver. Čo tam vyvádza? Kontrastne alebo polemicky. Pri interpretácii textu keď zahrňam... Do riti, kurník, šopa, sakra! Interpretovať môžeme súhlasne, kontrastne alebo polemicky. Teraz vám objasním objasňovanie. Objasňovanie, alebo iným slovom exemplifikácia, je zrozumiteľné vysvetlenie sakra. Z neho potom... Ježiš, kurník! Pozná, rýchlo. Nie, vypni to. Z neho potom... Teraz vám objasním objasňovanie. To je ešte raz. Tak si mám nezač. Teraz vám objasním objasňovanie. Objasňovanie, alebo iným slovom. Nejde rýchlo, poď. A nehovor si 3, 2, 1, však to bude počuť. A či to strihne? No poď. Zapnúť. Vyskočí. Teraz vám objasním objasňovanie. Objasňovanie, alebo iným slovom exemplifikácia, je zrozumiteľné. Čo je zrozumiteľné? Neviem. Je zrozumiteľné vysvetlenie. Výklad, alebo prednáška. Aj Štúrovci, hlavní predstavitelia romantizmu, odmietali, o ktorej budeme hovoriť neskôr. Sakra, na čo také tam pauzy dávam? Nevádí. Alebo exemplifikácia. Počuj, David išiel kúpiť sebe iba jesť. Hej, ale sa nemôžete dohodnúť, daj pauzu. Objasňovania. Cí Bože! Prečo mi toto furt druhou? Jedným z druhov. Druhou si povedal. Ale som nepovedal predchádzajúcu vetu. Ktorými sa niečo stáva jasnejším a pochopiteľnejším. Dole ideš znova rýchlo. Jedným z druhov. Prednáška, alebo a vysvetlenie. Scéna. Povedz nám, koľko je 150 minus 2? 9. A koľko je 9 minus 2? Čo? A kaprel ľahšie povie. 9. Kaprel ľahšie povie, no. Kaprel. A co tam je napísané? Tam, co tam je napísané? Tu? Tu, hej. Zidane. Zidane? No Hej. a ešte, a pod tým tam co? Tam. Tam? Zidane. Jak môže byť Zidane, keď tam Zidane? Tak je stav kaprel. Kaprel, no, dobre. Tu. A jemu dali vypoveď zo školy. Jak się ci tu patří, že tu sme už na 4 zidy tu budeme už, no? To už mňa to sere, ale pekne tu je. Ale robíme pre dobrú vec, nie? To čekaj, ešte sa spýtam sa tu ešte. Hej, tebe, čuješ, ty aký máš názor na dnešný natáčací deň? Neviem povedať, prečo tu sme vôbec. To a názor? To podľa mňa veľmi dobré. Veľmi dobré a vtipno smíškajúce. Veľmi dobré, to a čujete, hej, serus, čuješ, ešte by som sa spýtal Juska, že co videl na oblohe včera večer? Myš. Jak?
Míša. Prajeme vám príjemný zvyšok večera z nás. Ale dobre. Poď. Ty poď sa to na 3, 2, 1. Dobrý večer, sledujete televízne noviny s Martinom Tomkom. Dobre. Pozri, Je to proces uvažovania, v ktorom som zabudol, že neviem čo... Posledným postupom, ktorý si dnes preberieme, je argumentácia. Argumentácia je druhom uvažovania. Objasňovania. Bože! Fakt ja som... To heavy. Nejaký číselný údaj, časovú udalosť. Na priame a nepriame. Pri priamom argumente ktorý mi do heavy matky asi ideme, čo je to argument. Nie. Čo je to argument? Čo je argument? Čo je argument? Síce sme si už povedali, čo to o argumentácii. Argument. Však neprestaň mi toto robiť. Argumenty sa delia na priame a nepriame. Priamým argumentom je jav, ktorý môže byť vecne a objektívne opísaný jav, ktorým podkladáme naše tvrdenia. Je to nejaký časový údaj, číselný údaj. Na záver? Ježiš, som to tam zle napísal. Zhrnieme to, čo sme povedali, pričom môžeme načrtnúť. Vlado, však si ukazuješ dávať hore, tak som nevidel. Ja nekúkam na teba, bo ja nevidím ťa tak či tak. Ale ja som ti tu tak dole ukazoval, že vyššie. Ja som ťa nevidel. Daj ešte raz. Máte kúkanie hore. A to je čo tak dole? Čamu my furt po tú kávu pijeme? No a čo by ne? Však fajná je, chuci nám. Keď si unavený sebe dáš. No, jak hutori. Chce prebere. Takže hej, ale včera mi Jožko kapre mapky Jožko kapar. Keď si unavený sebe dáš. No, jak hutori. Chce prebere. Takže hej, ale včera... A to sa nedá s tým Jožko. Čomu mi furt tú kávu? No, to vy tu nedotočíte, chlapci. Už ani... Ja idem. Čo? Dobre, počkaj. No. Poď ešte raz. Dobre, ešte raz. 3, 2, 1. Dáme pauzu. Čomu my furt tú kávu pijeme? No a čom by ne? Chuci. Čomu my furt tú kávu pijeme? No a čo? Míšo, ja chcem ísť domov. Sorry. Hneď ešte raz. Hneď. Ja sám. Ja sa už aj nesmiem vôbec. Čomu mi furt tú kávu? Pre pána Jana, Míšo. Sakra. Ja sa vrátim ráno a keď budete mať natočené, to môžete ďalej. Nebudeme. Dobre, ja... No, čak. A ty hovor, že ideš na ostrov. Ty. Čomu mi furt tú kávu? Čomu my furt tú kávu pijeme? No a čom by ne? Však dobrá je. Chuci nám noha. Taký ja sa na neho poviem. Teraz je priestor na otázky vás. No. Teraz je. Teraz si je priestor. Teraz je priestor. Teraz je priestor na otázky novinárov. Ďakujeme vám za pozornosť pri sledovaní nášho videa a dúfame, že ste si niečo z neho odniesli. Zlé! Ďakujeme, pán Sabol.